Čakal som na to asi 8 rokov, kým sa stane majster Slovenska šprintov, lebo vždy mi stále lepšie išli šprinty ako cross country. A videl som, že na to mám, ale nikdy som to nedotiahol úplne na víťazstvo, na majstra. Čiže strašne som sa tešil, že sa to konečne podarilo. Bola som tu poprvýkrát, lebo minulé roky mi to zdravotná situácia nedovolila. Ale trať na šprinty sa mi veľmi páčila, pretože bola technická, takže mi vyhovovala. A vedela som si spraviť náskok na tých technických pasážach hlavne, takže ja som spokojná. Zorganizované, je to tu veľmi pekne, aj trať vypaskovaná krásne, Porač, takže myslím si, že podmienky výborné. Veľmi pekné prostredie, tu je Porač Park, reštaurácia zo zeme, veľmi pekne spravené, trať sa mi tiež páčila, bola technická, rýchla, veľmi dobrá. Myslíme si, že ročník prebiehal dobre, celý, aj XC, aj XCO. Bohužiaľ, boli sme nútení skrátiť preteky o 2 kola kvôli bezpečnosti a kvôli meteorologickým podmienkam a búrke. Tá trať prestala byť jazditeľná, začalo veľmi pršať, priblížila sa búrka a v tom lese už bola o tom čase tma. Tak sme skrátili preteky o 2 kola po dohode s hlavným rozhodcom. Ja by som si prial, aby táto trať ostala na celý rok v prevádzke, okrem zimy, aby sa dala využívať nielen na športové, ale na rekreačno-športové účely. Aby to bola súčasť strediska Porač Park. A nech rodičia trochu viacej zapoja svoje deti do športových aktivít, lebo ten šport je krásny. Fakt dá sa pri ňom vyvetrať hlava, dajú sa pri ňom vyriešiť všetky problémy. A mám pocit, že rodičia tak trochu nevedú deti k športu a oni sa potom len tak flákajú.